Proces s obžalovanými mužmi, ktorých mal údajne pred 20 rokmi požiadať Pavel Rusko o fyzickú likvidáciu jeho vtedajšej spoločničky v televíznej spoločnosti, pokračoval v bratislavskej väznici. Rusko je obžalovaný z prípravy vraždy, ktorú si mal podľa prokuratúry žiadať u Mikuláša Černáka. Usvedčujú ho niekdejší vysokopostavení členovia podsvetia. Do väznice prišla vypovedať aj poškodená nemecká občianka Silvia Klaus. Poškodenú, ktorá dlhodobo žije v Nemecku, vám na rozdiel od obžalovaných neukážeme. Dodnes sa obáva o život a jej bezpečnú účasť na pojednávaní zabezpečovala taktiež polícia. Mali ste možnosť vidieť, že príslušníci policajného zboru boli na všetko pripravení a myslím si, že pokiaľ teda by pani poškodená mala akúkoľvek obavu, tak táto bola eliminovaná dobrou prácu polície. Rusková ex-spoločnička pred senátom opísala, ako a kedy sa dozvedela, že sa mala stať obeťou vraždy, kedy a prečo sa v čase sporu o vedenie televízie začala obávať o svoju bezpečnosť a ako sa Rusko k nej ako k spoločničke správal. To, že sa dostala do ohrozenia života, jej v tom čase mali povedať zamestnanci televízie a ochranku jej mal prideliť Kočner. S ním sa mala stretnúť vtedy, keď do sporu vstúpil jeho Gamatex. Poprela kontakty s podsvetím, o čom pred súdom povedá práve Rusko a dáva jej za vinu, že do televízie mala dotiahnuť mafiu ona. Nič také nebolo, žiadne stretnutie, žiadna objednávka, že sú to nezmysly a výmysly. A dostanem sa za chvíľku aj k tomu, kde si myslím, že treba hľadať dôvody, prečo to pán Černák tvrdí. Som troška prekvapený, že napriek tomu, teda, že ju pani Ubajcovia aj pán obžalovaný predovšetkým Rusko mali k dispozícii, že sa nepýtali vôbec na údajnú objednávku jej vo vzťahu alebo proti pánovi Ruskovi. Lebo to je súčasť obhajoby a dneska ani jedna otázka takáto nepadla. Obžalovaný Mikuláš Černák, ktorý o plánovanej vražde sám vypovedal polícii, sa po výsluchu osobne poškodené ospravedlnil za to, že ju mali v úmysle zavraždiť. Naopak, obžalovaný bývalý šéf bratislavskej zločineckej bandy Lališ opäť povedal, že celá kauza je výmyslom zo strany Černáka. Práve on tvrdí, že ak ju v čase sporov chránila ochranka, tak zo strany mafiána Čongrádyho, ktorého podľa Lališa stretávala viac ako len dvakrát. Bol som rád, že sa dostavila, vypovedala a v zásade rovnako ako v prípravnom konaní a nerad by som teraz sa vyjadroval. Budeme naďalej pokračovať v dokazovaní. Celý prípad sprevádzajú spochybňovania o motive na vraždu poškodenej zo strany Ruska. Naopak poškodená strana sa opäť vyjadrila, že zo strany vtedajšieho vedenia polície mali byť snahy zasahovať do riadneho vyšetrovania vraždy. V tomto procese sa očakáva aj plánovaný výsluch Mariana Kočnera, ktorý je aktuálne obžalovaný spolu s Ruskom v trestnej časti kauzy televíznych zmeniek. Ďalšie hlavné pojednávanie v tejto kauze bude pokračovať už v decembri. Rastislav Striško, televízia Joj.